Ahojte GMáci, vítajte v poradí druhom podcaste s maturantami. Dnes tu so mnou sedia dva žiaci zo 4. Bčky. Je tu teda Katka Krigovská, ahoj. Ahoj. A Samko Mala. Zdravím. A teda, tak na začiatok nám môžete povedať, že ako sa cítite, ako sa máte dnes. Máme sa super, mali sme telesnú, tak sme si zacvičili, že Samko? Unavený, vyčerpaný. Mali sme nultu, takže aj troška unavený, ale super. Dobre, tak Katka, môže sa nám nejak trošku bližšie predstaviť, povedať nám, že čo rada robíš vo voľnom čase a tak podobne? Tak vo voľnom čase najradšej spievam, to mám takú úplne topku. A teraz robím v kaviarni a je to strašná sranda. Robiť všetky tie latte art a takto sa to učiť. Niekedy to vyzerá otrasne, niekedy sa mi to podarí, tak sa teším a je to fajn. Super, a ty, Samko, čo robíš? Nerad cestujem a rád športujem. Najradšej asi mám futbal, basketbal, všetko možné. Teraz tu ste hrali na teles? Basketbal. OK. A to cestovanie, že kam by si tak najviac chcel ísť? Asi najviac sa ma láka Južná Amerika, konkrétne Argentína. OK, tak držím ti palce, aby sa ti to podarilo. Ďakujem. Dobre, tak prejdime teda k tej hlavnej téme a to je, že z čoho teda maturujete a ako sa na to pripravujete prípadne? Tak ja maturujem zo slovenčiny z angličtiny a biológia SPS-ko. No, tento rok skúšajú tak už priebežne a celkovo je to taká príprava celoročná, ale teraz už sa to tak zhusťuje a učím sa cez prestávky, aj niekedy so spolužiakmi na tú biológiu, to je také, že som rada, keď mi niekto pomôže a keď si tak navzájom pomôžeme. Ale aj doma už teraz, tak cez víkendy si robím taký ten čas na to a veľmi sa teším na akademický týždeň a vtedy sa budem najviac pripravovať. Hej, ja tiež mám také plány. A ty, Samo? No, taká klasika slovenčina, angličtina a potom ešte občianska dejiny umenia. A pripravujem sa priebežne, samozrejme. To je asi ono. Čo sa najviac obávaš prvač? Asi slovenčiny. Slovenčiny? Ale uvidíme, veď akademický týždeň zachráni, tak počas toho sa budem učiť. Tak sme sa tu stretli takí, čo si nechávajú nejaký ten čas aj na ten akademický týždeň. Dobre, teda Katka, z týchto predmetov maturitných, kam sa chystáš na výšku? Chystám sa na pedagogickú. Dal som si odbory elementárnu a špeciálnu. Neviem, či tá biológia bude veľmi napomocná na pedagogickej, ale možno pri tej špeciálnej. Takže... Na akej univerzite? Komenského. Toto v Bratislave zostáva. A už si prijatá, alebo ako to je? Nie, ja mám v máji prijímačky a tiež mám našťastie iba ústne pohovory, čo sa teším, takže pozdravujem medikov. OK, to je zaujímavé. A ty, Samo? Tak ja sa hlásim na viacej škôl, do Dánska na európske štúdie, na Slovensku na manažment. A to je asi všetko. Ale stále neviem, čo chcem ešte robiť, takže uvidíme. OK, a už si niekde aj robil prijímačky alebo niečo? Do Dánska som už robil a na Slovensku ešte nie. A do Dánska už si prijatý? Nie, to budem vedieť asi až mesiac pred nástupom do školy. Dobre, ale teda akože najviac by si chcel ísť do toho Dánska? Asi áno. Dobre, tak môžeme sa presnúť na otázku zase takú uvoľnenejšiu, že čo teda by ste tak spomenuli z tohto roka, z tohto 4. ročníka a prípadne teda čo by ste odkázali budúcim maturantom? Na čo by sa mali pripraviť, na čo by sa mali tešiť? Tak určite vyťažiť z tohto roka čo najviac sa pripravovať, ale aj si to užiť a úplne, že všetky akcie, aj školské, neškolské, proste ples bol super. Tam sme si aj všetci štvrtáci spolu zatancovali, takže to sa mi tak páčilo a nestresovať sa proste. Každý to zvládol ale teraz som hrdinka, uvidím, čo budem robiť cez akademický týždeň, takže... My sme to ešte všetci nezvládli, uvidíme až potom. Tak tí pred nami to zvládli. Ty by si niečo odkázal? Asi nech to iba užívajú, veď tento 4. ročník je úplne pohodový a myslím, že učiť sa stačí až tak 2 mesiace pred maturitami. Takže dovtedy majú čas. Tak budeme dúfať, že to teda vyjde.
ten akademický týždeň. Dobre. Tak, ďakujem vám veľmi pekne, držím vám teda palce, tebe na ústnom pohovore, tebe v Dánsku, respektíve na Slovensku. A my sa teda vidíme pri ďalšom podcaste. Ahojte. Čaute. Čaute.